Príjemný podvečer. Ja vás všetkých vítam v komunitnom centri Živel. Som veľmi rada, že ste si našli čas a prišli ste sem dnes na diskusiu, v ktorej sa budeme rozprávať o takých komunálnych témach. Takto pred rokom a pol, presne v týchto istých priestoroch, privítal presne týchto istých 4 hostí Jožko Malík a vtedy ich vítal ako občianskych aktivistov, ktorí kandidovali do verejných funkcií. Dnes sme tu rok a pol po v týchto komunálnych voľbách a z týchto 4 občianskych aktivistov sú dnes 2 primátoria, 2 sú mestskí poslanci miestnych zastupiteľstiev. Takže ako to teda dopadlo, čo sa za ten rok a pol stalo, čo sa naplnilo zatiaľ, čo sa deje a čo sa ešte udeje, o tom sa budeme rozprávať s nasledujúcimi hostiami. Tak ja by som po mojej pravici začala. Privítala najskôr pána primátora Trnavy, pán Peter Bročka. Potom medzi nami vítam primátora Hlohovca, pána Miroslava Kolára. Takisto poslanec Mestského zastupiteľstva z Považskej Bystrice, pán Juraj Smatana. A domáci poslanec Tomáš Gucovič. Tak príjemný podvečer všetkým. A ja som veľmi rada teda, že ste tu. Ak budete chcieť diskutovať, tak myslím si, že je to možné. Ak budete mať akékoľvek otázky, tak stačí sa prihlásiť a bude vám poskytnutý mikrofón. Tak páni, ja by som, keďže máme len jeden mikrofón, budeme si ho posúvať, tak aby to bolo také najpohodlnejšie, môžeme najskôr začať, áno, presne vami. Aké boli tie očakávania, keď ste vstupovali do komunálnych volieb na post primátora mesta Trnavy a potom takto ďalej? Tak očakávania, to je veľmi zložitá otázka. Som v niektorom z rozhovorov hovoril, že vlastne nejaké očakávania som nemal, aj keď to som hovoril o tom poste samotnom. Ale tam bol veľmi dôležitý, alebo veľmi dôležitá tá vôľa zmeniť nejakým spôsobom ten systém, ktorý som ja považoval za nesprávny. Ľudí, ktorí tam boli, som považoval za neúplne využívajúcich možností dnešnej doby. No a to boli skrátka tie očakávania, snaha zmeny. No, u mňa je to podobné ako u Petra. Ja som do toho išiel s tým, že teda nielen ja, aj ľudia okolo mňa mali pocit, že to mesto potrebuje po tých 25 rokoch od novembra, ktorý akoby sa u nás necelkom udial zmenu. Samozrejme, že som do toho išiel s tým, že som chcel vyhrať, ale na druhej strane som si to nevedel absolútne predstaviť, pretože aj teraz, keď sa napríklad pozriete na výsledky parlamentných volieb v Hlohovci, tak ja som naozaj všetko možné, len nie akoby typický predstaviteľ väčšinového politického názoru hlohovského voliča, ale ukázalo sa, že pri tých komunálnych voľbách tam predsa len rozhodujú iné veci, rozhoduje blízkosť tém, rozhoduje možno akoby poznanie toho konkrétneho človeka a na druhej strane to, že človek ako ja mohol vyhrať v meste ako Hlohovec je pre mňa akoby dôkaz toho, že aj tí hlohovskí voliči asi pociťovali silnú potrebu zmeny. Čím nechcem povedať, že zvolili by kohokoľvek, kto tú zmenu predstavoval, ale myslím si, že to výrazne teda zvýšilo tie šance na môj úspech. Ďakujem. No tak u nás, alebo u mňa tiež tam boli nejaké očakávania, vôbec som neočakával, že by to mohlo dopadnúť tak, ako to dopadlo. A v konečnom dôsledku pre Piešťany, ako to dopadlo, to poznáte vy, Piešťanci, najlepšie doma. A to, čo hodnotím pozitívne vlastne na tých voľbách, je to, že sa do zastupiteľstva podarilo dostať v rámci nášho klubu alebo zo skupenia iniciatívy, ktorá vznikla pred voľbami 11 ľudí zo 14, ktorí kandidovali, takže to bol taký úspech, ktorý sme vôbec nečakali, keď sme hovorili na najlepších odhadoch a v najlepších snoch sme dúfali, že keby sa podarilo dostať 5-6 ľudí, tak by to bolo úplne úžasné. A skončilo tam 11 ľudí v zastupiteľstve. To, že sa nepodarila tá primátorská kandidatúra, ja to beriem úplne tak, že proste od začiatku som hovoril, bude to tak, ako to má byť a nech to dopadne akokoľvek, bude to dobré. Takže sme v takej situácii, ako sme, ale o tom budeme rozprávať ďalej. Ja ešte teda doplním, že Tomáš Gucovič rovnako ako pán Juraj Smatana skončili v tých voľbách na 2. mieste, ale vy ste povedali, že okrem toho, že ste skončili hoci druhý, tak sa vám podarilo dostať do Mestského zastupiteľstva nezávislých poslancov, takže môžete aj vy tie vaše očakávania a... Takto v prvom rade, na rozdiel od iných športových disciplín, v politike sa strieborná medaila nepočíta, tam ste porazení, okamžite ste druhý, tak ste prehrali voľby, nezáleží na tom, proti komu ste nastupovali a tak ďalej.
Ja len možno, keď som išiel do tejto besedy, tak som rozmýšľal, že čo chcú sa baviť akože s tými, ktorí nie sú primátormi, keď tu majú primátorov, tých treba spovedať. Ale tak som si povedal, že je to dobrá príležitosť vlastne vytvárať na Slovensku žáner politického komentára ku komunálnej politike, pretože väčšinou sa hodnotí tá, ktorá je v Národnej rade a prezidentská veľké voľby. Pritom tá komunálna si zaslúži plne našu pozornosť a je odlišná. Tam sú iné pravidlá, iné inštitúcie, hoci sa častokrát podobne volajú, takže ja budem tie svoje vstupy hlavne, možno je to moja učiteľská choroba, orientovať k tomu, že čo zaujímavého sa dalo na tej kauze vypozorovať. Takže v prvom rade boli sme strieborní, ale môjim cieľom, a to môže potvrdiť každý, kto sa so mnou pred voľbami rozprával medzi štyrmi očami, nebolo, že poraziť v Považskej Bystrici Smeráka, ktorý je tam veľmi šikovne akože nainštalovaný, to sme si nerobili takéto ilúzie, ale kým 4 roky som tam bol jediný poslanec opozičný v mestskom zastupiteľstve, čo bolo psychicky neuveriteľne vyčerpávajúce, tak teraz nás je 6. Takže možno sme prehrali, tá naša kandidátka, že nie som primátorom, ale kvôli tomu som si vlastne vymyslel taký nový názov, existuje tzv. Pyrhové víťazstvo, že vyhráte, ale za takú cenu, že je to horšie, ako keby ste prehrali. A potom si musel vymyslieť, že smatanové porážky, pretože síce som prehral, ale zrazu tam mám 5 parťákov a sme vlastne prakticky druhý, alebo možno aj najsilnejší poslanecký klub. A keďže nehráme tú hru na jedno volebné obdobie, že vyskúšať a potom frustrovaný odísť, tak som s tým ako maximálne spokojný. To už je úplne iná práca, keď máte 5 kolegov, medzi ktorých sa dá rozdeliť práca. To je možno jeden postreh. Druhý postreh je ten, že volebná kampaň bola u nás tak neuveriteľne tvrdá, že ako učiteľ dejín 20. storočia môžem povedať, že všetky triky tajných služieb, okrem zabitia supera otraveným dážnikom, všetko bolo použité. Dehonestácie, lživé články v mestských novinách, zamedzenie možnosti odpovedať na ohováracký článok v mestských novinách, polícia, ktorá chytala roznášačov letákov, pošta, ktorá cenzurovala obálky a vyťahovala, aby sa nemohli rozosielať listy po meste. No bolo to akože veľmi, veľmi dramatické, ale zase z druhej strany mám takú tézu, že čo sa podarí v politike v Považskej Bystrici, to už sa potom môže stať kdekoľvek na Slovensku, už to môžete kopírovať. Takže veľa sme sa naučili a teraz momentálne sme v tej pozícii 6 poslancov, ktorí v podstate nič nemôžu prehlasovať, ale pripravujú zase sa na ďalšie volebné obdobie. Je to hra na dlhé obdobie a moja zásada je, že varujte sa hnevu trpezlivého muža. Takže ide o dlhodobú zmenu a vyhorieť za jedno volebné obdobie nie je umenie. Umenie je ťahať tú politiku 16, 20 rokov a tak ďalej. Pred tým rokom a pol ste si možno vedeli alebo nevedeli predstaviť, kde budete o rok a pol a vtedy sa viaceré hlasy ozývali, že je škoda, keď občianski aktivisti kandidujú do verejných funkcií, pretože sa stráca taký protipol, že už málo ľudí potom dokáže zhodnotiť, čo sa deje, že to zrkadlo už nie je tak správne nastavené. Ako to teda vnímate vy? Ja som si tak našla, pán Boročka, vy ste povedali, primátor by mal byť lídrom, ktorý dokáže ľudí viesť. Tomáš povedal, vedenie závisí aj od toho, akí ľudia sú okolo. Takže ako to je? Akí ľudia sú okolo vás a išli by ste ešte raz ako občiansky aktivista kandidovať, pán Boročka, teraz do vašej funkcie? No okamih, kedy by som ľutoval to, alebo keby som povedal, že nie, nekandidoval by som, tak to už by bol okamih, kedy na tej stoličke nemám čo robiť. Ja vôbec nesúhlasím s tým tvrdením, že nie je vhodné, aby občianski aktivisti išli kandidovať. Podľa mňa to je viac ako vhodné. Myslím si, že to je ideálne. Mali sme jedno stretnutie s neziskovkami, keď bol na návšteve pán prezident a vlastne hovorili sme o tom, že je výborné, že niekto z neziskového sektora preskočil priamo na úroveň toho komunálneho politika, lebo sme preskočili ten medzistupeň, kde politika musím presvedčať o tom, že neziskovky majú zmysel. A zrazu je politikom niekto, kto z toho neziskového sektora vzýšiel. Musím povedať, že táto minca má aj druhú stranu a tesne po voľbách som sa stretol s tým, že niektoré neziskovky boli zmetené z toho, či so mnou majú spolupracovať, lebo zrazu už som nebol z neziskovky, už som bol politik pre nich. Tak som povedal, že dobre, tak keď mám mať túto stigmu na čele, ja si ju kľudne ponesiem ďalej, ale rozhodne som za to, aby aktívni ľudia, ktorí sa zapájajú do tvorby spoločnosti iným spôsobom alebo na úrovni neziskových organizácií, no
ísť do politiky, ja neznášam to doslovné spojenie, ale aby sa snažili pretvárať spoločnosť aj z týchto pozícií v samospráve. Takže ja to hodnotím vyslovene pozitívne. A mala tá otázka ešte nejakú druhú časť? Potom sa dostaneme k tomu, že čo sa splnilo, čo sa nesplnilo. Teraz sa môžem spýtať aj pána Kollára. Vy ako niekdajší riaditeľ Inštitútu pre verejné otázky, kde presadzujete hodnoty otvorenej spoločnosti a demokratickú politickú kultúru, vy ste sa tiež vyjadrili, že občania sú už znechutení a frustrovaní z tých politických strán. Aj v Hlohovci to tak bolo a teda primátora, ktorého ste nahradili vo funkcii, ste predbehli, dá sa povedať, o vyše 4 000 hlasov, dá sa povedať takmer. A ako to hodnotíte vy? Kam sa pohol Hlohovec? Nadvážim na to, čo som hovoril na začiatok, že naozaj sa nedá porovnávať tie politické preferencie ľudí v tých veľkých voľbách a v tých komunálnych, pretože v tých komunálnych to u nás dopadlo tak, že vlastne hovoril Tomáš, že z 15-11 sa dostali, myslím, alebo zo 14. Ja som vlastne mal okolo seba skupinu 18 kandidátov na poslancov, my máme 23 členný mestský parlament a z tých 18 sa dostalo do zastupiteľstva 15. K ním ešte ďalší 4 nezávislí a v podstate zostali tam 4 reprezentanti politických strán a to ešte 2 reprezentanti v podstate mŕtvej strany, nejakej strany Demokratického Slovenska, ako to je taká, že nástupnícka strana HZDS. Čiže tie akože predstavitelia tých štandardných politických strán akoby úplne prepadli, čo nesúvisí s tými samotnými stranami na tej celoštátnej úrovni, ale skôr s ich personálnou akoby politikou, vyprázdnenosťou na tej lokálnej úrovni. Čiže áno, ľudia si vyberali, a neviem, či prioritne, že nezávislí, ale vyberali si konkrétnych ľudí, ktorí neboli v danej chvíli akoby spojení s tou značkou politickej strany a ukázalo sa, že jednoducho na tej komunálnej rovine vám tá značka nemusí vôbec pomôcť, pokiaľ jednoducho nemáte ten výtlak akoby, že osobnostný. Hej. To je jedna vec a druhú, ktorú som chcel povedať, som zabudol, takže posúvam mikrofón naspäť. Určite si spomeniete, alebo možno nejakou otázkou to pripomenieme. Túto v Piešťanoch voľby nedopadli, možno podľa očakávaní, Tomáš, tvojho alebo vašeho klubu, aj tak tých poslancov nezávislých v zastupiteľstve je dosť. Ako vnímaš ty tú situáciu v Piešťanoch, v mestskom zastupiteľstve? Tak u nás to bolo v podstate podobné ako v Hlohovci. Myslím, že vlastne v tom čase v novembri 2014 to tak dopadlo vo viacerých samosprávach. Posúvali tých ľudí, ktorí nejakým spôsobom vnímajú a chceli nejakú zmenu. Vlastne pôvodne po voľbách bolo v zastupiteľstve 21 členom, 19 nezávislých a 2 stranickí príslušníci. Teraz po tom, čo vlastne naša kolegyňa Joka Verdava sa zdala mandátu, tak nám pribudol 1 stranický príslušník, takže máme 3 a 18. Čiže stále je to o tom, že v podstate ľudia volili nejakých ľudí, ktorí poznali, ktorí niečo garantujú. Vôbec to nebolo o tej značke tej politickej strany. Dopadlo to tak, ako dopadlo. Ja si myslím, že zastupiteľstvo je v tomto momente zložené tak, že je potenciál na to schváliť a proste robiť veci pozitívne pre občanov. Narazili sme troška na to, ako dopadla nejaká reštrukturalizácia mestského úradu, to na to, ako funguje ten úrad, proste tam to škrípalo, tam sa niektoré veci udiali tak, ako sa udiali a tým pádom to má dosah na celé mesto. Čiže ak by zastupiteľstvo chcelo niekde sa posunúť, proste zadá nejaké úlohy, toto treba urobiť, tak pokiaľ to ten úrad nevykoná, tak sa nepohneme nikam. A toto častokrát si myslím, že treba zopakovať ľuďom, treba zopakovať verejnosti, že ako tie veci vlastne fungujú, lebo mám stále taký pocit nedostatočnej informovanosti verejnosti, ako vôbec tie samosprávne orgány fungujú, kto má aké kompetencie. Pravidelne sa stretávam s tým, že veď vy poslanci nič nerobíte, vy poslanci ste nespravili toto, prečo sa tam povolila tá stavba, prečo je tam urobené to. A tí ľudia vôbec nerozumejú, že to je záležitosť prenesenú výkonu štátnej správy, že to musí spracovať niekto na úrade, kto musí prichystať tie podklady, že ten poslanec si to z prsta nevycúca, že on nesedí celý deň na tom mestskom úrade, že on je normálne zamestnaným človekom, ktorý proste musí uživiť svoju rodinu, musí uživiť seba a popri tom venuje svoj čas za nejakú odmenu, nehovorím, že úplne zadarmo, ale za nejakú odmenu venuje ten svoj čas tomu mestu. A toto treba ľuďom vysvetľovať, ako sa tie veci vlastne majú a na koho sa majú obrátiť. Čiže to je jedna z tých vecí, ktorú možno, že nie úplne dostatočne teraz vládame, ale cítim to stále ako potrebu, že vysvetľovať ľuďom, že takto sa veci majú, tento je zodpovedný za to, tento za to. A u nás v Piešťanoch myslím si, že robíme všetko preto,
aby sme to nejako konsolidovali. Ide to pomaly, ide to ťažko, proste zdá sa na verejnosti, že sa hádame a že proste stále jeden na druhého útočíme, ale skutočne sme už urobili toľko krokov, aby sme vzájomne sa pochopili, aby ten úrad pochopil a ten primátor pochopil, že my nie sme nepriatelia, my chceme len, aby sa veci robili poriadne. V tom momente, ako sa to urobí, tak ako sa to má, zastupiteľstvo nepovie absolútne nič, nebudú žiadne spory, čiže tak u nás v Piešťanoch. Ja som si teraz spomenul medzi časom, takže chcem sa ešte vrátiť vlastne k tej téme, o ktorej aj Peter hovoril. Áno, tým, že u nás vlastne sa preklopilo v podstate takmer celé to prostredie toho akoby občianskeho kritického prostredia do toho zastupiteľstva, tak teraz to u nás naozaj vyzerá tak, ako keby sa to prostredie, ktoré má kontrolovať zvonku tých teraz už lokálnych politikov, akoby vyprázdnilo. A ešte aj tie zastupiteľstva vyzerajú tak pomerne, akoby, že Selankovi to, že všetci takmer so všetkým súhlasíme, čo ja teda sa nádejam, že to je preto, že jednoducho predkladáme tým poslancom len rozumné veci a vieme sa na nich dohodnúť v podstate komplet aj s tými straníkmi a tak ďalej. A na druhej strane to, že sme my za posledné roky z tej pozície toho občianskeho aktivizmu naučili ľudí v Lohovci sa zaujímať, tak sa nám teraz samozrejme akože vracia naspäť, lebo teraz sa zaujímajú o to, čo my robíme, takže sme vystavení ich tlaku, takže to si myslím, že je OK. A ešte sa chcem vrátiť tomu, čo sa pýtali. Ja som prišiel, áno, aj z prostredia mimovládneho, kde som trávil väčšinu pracovného života, okrem toho, že som bol v mediálnom prostredí aj vo verejnej funkcii. A myslím si, že je dobré, keď sa občianski aktivisti zaujímajú o tú lokálnu politiku a podarí sa im dostať do tých funkcií, pretože pokiaľ nemáte v ruke reálne nástroje, tak nepresadíte v podstate nič. Na druhej strane, ale pridám sa k tomu, čo hovoril Peter, má to aj druhú stranu mince. Vo chvíli, keď jednoducho získajú tie politické nástroje a zároveň zodpovednosť, tak mali by sa akoby sprofesionalizovať v úvodzovkách, že jednoducho naučiť sa tie pravidlá, podľa ktorých tie samosprávy fungujú, pretože vidím to teraz na tom prostredí, z ktorého som ja prišiel, jednoducho sa s najlepším úmyslom akoby dávajú odporúčania a riešenia, ako by ste mali v tej lokálnej alebo celoštátnej politike fungovať. Častokrát ale tie riešenia akoby nie sú v reálnej praxi akoby že aplikovateľné. Čiže to, s čím trošku aj ja akoby že zápasím, že mnohí ľudia z toho akoby občianskeho neziskového sektora, keď už sa dostanú do tej politickej funkcie, či výkonnej, alebo teda v zastupiteľstve, akoby nedokážu sa prepnúť z toho rozmeru, že občiansky aktivista, ale v úvodzovkách profesionálny politik, poslanec, ktorý musí fungovať v rámci nejakých pravidel, ktoré jednoducho existujú. A potom sa vlastne v tom parlamente správať akoby taký pištolník trochu a očakáva treba od toho výkonu ako veci, ktoré jednoducho nie sú možné. Ja teraz mám taký, že konkrétny príklad. Tento týždeň sa vzala jedna poslankyňa zastupiteľstva akoby funkcie, pretože sa nenaplnili jej očakávania. No, možno súviseli práve s tým jednoducho, s tým nepoznaním toho prostredia, ich limitov, vlastne čo je možné, čo nie je možné. Čiže čo najviac občianskych aktivistov, lebo to sú pre mňa aktívni, akože cenní ľudia v tom, že sú aktívni, zaujímajú sa o to, v akom prostredí žijú, akým spôsobom tá lokálna politika funguje, akým spôsobom sa narába s tými verejnými prostriedkami. Na druhej strane, tak ako som sa to ja musel učiť a tak ako to očakávam od nových poslancov, že vo chvíli, keď naozaj sú v tej funkcii, ktorá má nejakú zodpovednosť a ktorá funguje podľa nejakých pravidel, či sa im to páči alebo nepáči, musia sa akoby v úvodzovkách profesionalizovať a učiť sa tie pravidlá, podľa ktoré ten svet funguje. Ten rok a pol, čo ste vo funkciách, je už celkom taká dlhá doba. Čo bolo také prvé, keď ste nastúpili do svojich funkcií a začali ste na tom pracovať? Pán Smatana, samozrejme dám priestor aj vám, len to tak beriem, že ste sa vyjadrili trošku k tomu miestnemu zastupiteľstvu vás po Banskej Bystrici. Tak potom v tejto otázke ešte keď niečo dodať, že čo bolo také prvé, keď ste nastúpili do svojich funkcií, možno čo ste neočakávali, čo bolo ťažšie, ako ste si predstavovali a nejaké konkrétne kroky, ktoré už je vidieť z vašej práce? To je krutý sled otázok, ktoré určite zabudnem, ale čo som neočakával je úroveň a hĺbka bahna niektorých politických praktík, ktoré bohužiaľ fungujú aj v samospráve a sú veľmi častým nástrojom
hlavne reprezentantov politických strán. Samozrejme, toto neplatí pre úplne celé spektrum, ale bohužiaľ, tak ako v každej skupine alebo spoločnosti sa nájdú jedinci, ktorí sú určitým spôsobom poškodení, tak takéto aj na komunálnej úrovni. A naozaj, keď si spätne premietam niektoré rozhovory tesne po voľbách a niektoré snahy zabehnutých politikov vmanévrovať ma do určitých rozhodnutí, tak som veľmi rád, že som to nejakým zázrakom ustal. Ale to je to, čo ma úplne najviac prekvapilo, čo všetko sú niektorí ľudia schopní urobiť preto, aby sa ich vplyv na niektoré procesy v meste neskončil. Takže to je k tomu, čo ma najviac prekvapilo. Konkrétne kroky, tých krokov je tak veľa, že to naozaj sa nedá nejakým spôsobom, fakt to neviem rozvinúť, ale to, v čom je jednoznačný rozdiel, je to, akým spôsobom, a to je aj podľa mňa jeden z tých dôležitých aspektov, akým spôsobom samospráva komunikuje s občanom. Lebo keď funguje zdravá komunikácia medzi občanom a samosprávou alebo reprezentantom samosprávy, vtedy máte istotu, že reálne sa snažíte naplňať potreby ľudí a nie len svoje nejaké predstavy. Lebo častokrát aj to bol najväčší rozdiel v tom vnímaní medzi treba mnou a mojimi predchodcami. Moji predchodcovia boli vnímaní ako niekto, kto je v kravate, aj keď ja mám teraz tiež na sebe, ale je úplne odrezaný od toho bežného človeka. Ja sa tak necítim, nikdy som sa tak necítil a dúfam, že sa nikdy nezobudím za stolom v práci v tejto pozícii. Takže v prvom rade je to tá komunikácia a potom sú to rôzne procesy, aj akým spôsobom sa zúčastňuje vedenie mesta na príprave projektov. Výborné. Na príprave projektov, to znamená, že... Toto je silné. Takže snažím sa, aby vedenie mesta bolo čo najbližšie jednotlivým projektovým fázam už úplne od začiatku. Aby to nebolo len o tom, že máme tu nejaký zámer a teraz vy na mestskom úrade to vybavte a prídete s hotovou vecou. To sa častokrát ukázalo aj pri jednotlivých fázach ako práve najvhodnejšie. Vy ste mali kravatu, keď ste kandidovali? Samozrejme, kandidovať bez kravaty. To Procházkovi sa to neoplatilo. Ako skúšal to len s tou bielou košelou a vidíte, jak to dopadlo. Kravata je kravata. Ale ja som tu tak kýval ručičkami, lebo k tomu vzťahu aktivizmu a politiky sme s kamarátmi veľa toho prerozprávali a treba povedať, že dosť ťažko sa to vždycky rodí, kým sa aktivisti odhodlajú vlastne vstúpiť do volieb, chcem povedať do politiky, pretože ako náhle pripomienkujete rozpočet a navrhujete, čo by sa malo stať s námestím, tak ste v politike. Aj keby ste 100-krát mali tričko postriekané a nie kravatu, tak ste v politike, lebo politika je disponovanie s verejnými zdrojmi, s verejnými peniazmi, riešenie vecí verejných, takže tam tí aktivisti odjak živa boli. Ale som dospel vlastne k takej stručnej poučke, že vlastne politika je pokračovaním aktivizmu inými prostriedkami. Ak vám to pripomína Clausewicov výrok, že vojna je pokračovaním politiky inými prostriedkami, tak to nie je náhoda. Ale naozaj v istý moment, lebo čo je úlohou aktivizmu? Upozorňovať na veci, ktoré si ľudia nevšímajú, vytvárať povedomie o nejakej novej téme. Pred 15 rokmi na Slovensku téma korupcie bola neznáma, zverejňovanie zmluv na internete, to znelo ako science fiction, ale sedeli sme pri stole, viacerí ľudia tu aj sedia a vymýšľali, že čo by to bola za bomba, keby sme zverejňovali zmluvy na internete a teraz sme v tom lídrom v podstate aj v rámci Európy. Takže úlohou aktivistov je vlastne vytvárať témy, prinášať nové motívy a ako taký je politicky nepoužiteľný, lebo mu zo začiatku rozumie 1, 2, 3% ľudí. Ale v ten moment, ako náhle už mu rozumie 5 alebo 10% ľudí, tak už zákonite vzniká otázka, kto by mal s tým politickým kapitálom, s tým záujmom verejnosti, s tou ochotou niečo presadiť, kto by s tým mal ďalej disponovať. Párkrát sme skúšali, že sme to nechali na politikov, my sme sa zaprisahali, že ako občianske združenie nebudeme kandidovať, že budeme tretí sektor a nie ten vládny sektor. Dopadlo to strašne, pretože tie myšlienky vám s radosťou prevzali, pretože už keď ste im vytvorili agendu, že už o tom každý vie a požaduje to, tak to už je radosť prevziať, ale nakoniec z toho zostalo len meno a vycucli z toho obsah. A keď ste potom už len spomenuli tú tému, tak vám ľudia priam nadávali. Spomente si, že toto boli napríklad vzdelávacie poukazy.
Keď sa hovorilo v minulosti o vzdelávacích poukazoch, to mala byť iná forma reformy školstva. Ale sprznili to takým spôsobom, že povedzte teraz učiteľom vzdelávací poukaz a vás zabijú, pretože z toho sa urobilo len financovanie krúžkov. Akože úplne zlé. Jednoducho zoberú vám názov, tému a urobia vám z toho niečo úplne iné. Čiže ja už od istej doby v podstate presviečam aktivistov, že jediná záruka, že ich téma bude naozaj 100% prenesená do praxe, je tá, aby priamo sa uchádzali o tú politickú moc. Z druhej strany, určite by nebolo dobré, keby, ja neviem, nejaká Zuzka Vienk z Aliancie Fair Play, ktorá hodnotí politické strany, vytvára rebríčky a má autoritu nejakého nezávislého sudcu, aby ona teraz a súčasne sama seba hodnotila. To je nemožné. Ale na to jednoduché riešenie rešpektovanie pravidiel. Keď napríklad prevádzkujem webovú stránku, ktorej som administrátorom, tak ju budem spravovať podľa pravidiel a nebudem mu ohýbať v môj prospech, hoci som aj kandidát. A zase z druhej strany, áno, ten jav, ktorý ste spomínali, že keď ste úspešní, tak to vycucne ten tretí sektor a potom tam tí ľudia chýbajú. Strašne rýchlo aj tá druhá strana sa naučí, alebo tretia, štvrtá strana okamžite začnú vyrábať webové stránky, vytvárať aktivistické združenia. Keď sú v opozícii, naučia sa to robiť. A ešte jedna možno poznámka. Dospeli sme vlastne k tomu, že mimovládne organizácie, spolky, združenia, od včelárov až po, ja neviem, mamičky, by mali nejakým spôsobom byť ako živnou pôdou, nejakou liahňou politických talentov. To je jednoznačná vec. Ale na čo sme skoro rezignovali a čo mi na Slovensku strašne chýba, politické strany. To už sa používa len ako nádavka. Aj tu v tejto debate viackrát padlo, že tí nezávislí a tí straníci. A je úplne každému jasné, že tí nezávislí sú tí dobrí a tí straníci sú tí svíne. Hej? Ale to je úplne zlé zadanie. Pokiaľ to budeme vnímať takýmto spôsobom, tak sa z tých problémov nevyhrábame. Ja poznám kopec nezávislých poslancov, ktorí sú takí darebáci a tak vedia skapitalizovať ten svoj jeden jediný hlas, že to nejaká opozičná strana nikdy v živote nedokáže. Jednoducho, kým bude u nás fungovať rozhodovanie formou väčšinového hlasovania, vtedy strany budú, aj keby ste ich zakázali. To je o tom, že sa ľudia dohodnú, že budú spolu hlasovať na nejakom ťažiskovom programe. To je politická strana. To, že si urobí značku a podobné veci, to už je prirodzené, aby ľudia nejakým spôsobom rozoznali, ale strašne mi na Slovensku chýba to zázemie politických strán. Ja v podstate ani neviem o politickej strane, ktorá by mala nejaké vzdelávacie inštitúcie, ktorá by mala svoje think tanky. Keď vyhrá voľby ako Smer, tak využije štátne štruktúry na to, aby robili túto stranickú činnosť. A ostatné strany na to nejak veľmi nemajú kapacity, aj keď ten štátny príspevok je pomerne veľký. Teraz prejdem k tomu, čo ste hovorili, že čo nás prekvapilo a tak ďalej. No mňa neprekvapilo nič, pretože už od 98. roku tie veci buď teda pozorujem, alebo sa na nich zúčastňujem, takže žiadne prekvapenia neboli. To, že aj vo volebnom obvode, kde Smer nemal ani jedného poslanca, že aj tam nám dosačkovali do výboru 4 svojich ľudí a my nemáme žiadneho, lebo majú väčšinu v zastupiteľstve. To sú jednoducho bežné politické metódy nášho regiónu. Tým, že veľmi veľa ľudí priamo fyzicky aj s rodinami zainteresovaných finančne na prežití v tej funkcii, tak tým pádom to nemá charakter nejakého futbalu, ale nejakého boja o život. Jednoducho hrá sa za každú cenu, pretože prehrať znamená odrezať sa od peňazí, na ktoré sme si zvykli a ešte riskovať, že nás niekto bude dávať nejaké trestné oznámenia na súd a tak ďalej. Takže to je naozaj, to není šport, hej? Žiaľ, to není šport, to je hra na život a na smrť, hlavne v týchto regiónoch. A myslím si, že rád by som sa niekedy dožil toho, že sa to bude brať tak trošku viac športovejšie. Napríklad v Národnej rade Slovenskej republiky tam tie rysy vidieť, že napríklad opozícia má isté vymedzené funkcie. V komunále opozícia nemá žiadne vymedzené funkcie. Keď je drsný primátor, tak s nimi zametie takým spôsobom, že sa čudujú. Jednoducho opozičný poslanec, hoci tie voľby nevyhral a nemôže riadiť mesto alebo štát, musí mať vytvorené nejaké inštitucionálne zázemie, musí mať nejakú kanceláriu, musí mať nejakú pracovnú silu, ktorá bude v niečom pomáhať. Keď to nemá, tak to potom nie je tá hra, ktorá produkuje ten dobrý výkon politiky. V Národnej rade, aj keď ste opozičná strana, aj keď ste nevyhrali tie voľby, len máte zo pár miest, máte kancelárie, máte ľudí k dispozícii, máte isté funkcie, ktoré sa predpokladajú pre opozíciu.
takéto niečo, a neviem v podstate o slovenskej obci, kde by nejaký ten primátor povedal, že OK, ste opozícia, no máte hlavného kontrolóra, hej, no, nominujte si ho. A my ho zvolíme, pretože tam by malo byť to prirodzené zdravé napätie. Toto sa to neberie. Ja čo poznám všetky situácie, vyhrali sme voľby, berieme všetko a využijeme všetko, čo máme k dispozícii, aby vás to za tie 4 roky prestalo baviť. Toto je pozícia značného počtu slovenských miest. Zase z druhej strany, tí, čo voľby prehrali a ocitli sa v opozícii, my sme teraz opozícia, či robíš dobre alebo zle, za všetko ti budeme nadávať. A kým to budeme mať takto na Slovensku zamedzené, tak dobrý fotbal, dobrá politika nám z toho nevznikne. Určite teda všetci ste sa stretli aj s niečím negatívnym, čo vás prekvapilo, ale aby sme sa niekde posunuli. Skúsme si povedať, čo sú také najväčšie problémy Hlohovčanov? Koľko máte času? Ale nie, ja možno začnem tým, že čo ma prekvapilo, na druhej strane, čomu sa teším, no ešte k tej otázke, že vlastne, čo ma na začiatku čakalo, no 16. ako som prišiel do kancelárie, ma tam čakali dvaja súdruhovia, ktorí prišli, že toto treba rýchlo podpísať, lebo nejaký projekt za 2,5 milióna rýchlo treba zrekonštruovať zámok, a keď som sa spýtal, že koľko na to bude mať času, že asi 3 mesiace a že keď to nestihne, tak to má zaplatiť z vlastných, tak to bol akože prvý a posledný akoby stretnutie s takýmito ľuďmi. Neviem, kto nedávno bol z Piešťan u nás v Hlohovci a vybral si zlú cestu, nešiel pod horou, ale po moste a trvalo mu to strašne dlho. Čiže Hlohovčania majú ako tie problémy, ktoré vyplývajú z toho 25-ročného riadenia alebo neriadenia mesta, to znamená od dopravy po stav mestského majetku, školstva a podobne. Asi to, čo má akoby väčšina miest slovenských, ktoré boli nejakým spôsobom správované, to znamená, je tam strašný modernizačný dlh, keby dneska mi niekto dal 50 miliónov eur alebo 100 miliónov eur, tak ich viem do roka, do dňa akoby minúť, takže že Hlohovčania budú spokojní. To, čo je z môjho pohľadu, takto, ja mám pocit, že nemám zásadný problém, lebo za toho roka a pol jednoducho, keď počúvam teraz aj Petra aj ostatných ľudí v tom zastupiteľstve, máme naozaj takú situáciu, že normálne sa vieme baviť všetci 23, ako sme tam. Nemám tam nikoho, kto by sa a priori stával proti čomukoľvek, len preto, aby bol proti. To, že sa pri niektorých veciach akoby vieme sa vyhádať alebo vydiskutovať, to považujem za normálne. To, že nie vždy všetci so všetkým akoby súhlasia, ale mám pocit, že z tohto pohľadu tam mám akoby komfortnú situáciu zatiaľ, že môžeme tie veci meniť. Takže nemám sa v tejto chvíli na čo sťažovať z hľadiska toho, že čo mám akoby že zle v Hlohovci. Dokonca ja mám aj po roku a pol ešte stále som si nepostavil pred domom plot, lebo ja mám taký, že dom, že nemám plot pred ním a som bol zvedavý, že či si ho nebudem musieť postaviť, keď budem primátor. Nemusel som si. Jazdím stále na tých istých pneumatikách, aj keď som zrušil súťaž za 4 milióny eur, lebo sa prihlásili len 2 firmy a rozdiel bol 120 eur v tých ponukách a podobne. Čiže ja stále čakám, že kedy sa začne to zlé, s čím sú konfrontovaní akoby primátori možno mesta, kde je iné rozloženie politické v parlamente, kde sú možno silnejšie tie miestne akoby podnikateľské alebo v úvodzovkách, že oligarchické skupiny. A naozaj som asi prišiel do prostredia, kde to pôvodné prostredie, ktoré nejakým spôsobom manažovalo to mesto, akoby bolo v takej akoby agonii, že momentálne akoby nemá takú silu, aby robilo nejaký protitlak, a pokiaľ sa človek akoby vie obrniť proti nejakým internetovým diskusiám, tak nechcem teraz hovoriť, že nemám problém, ale v podstate akoby, že zásadný problém so samotnými Hlohovčanmi alebo samotným Hlohovcom nemám. Je tam veľa priestoru na prácu. Tým, že sa podarilo z tých opozičných hlavíc zastaviť niektoré nezmyselné investície, tak to mesto sme prebrali v akože slušnej finančnej kondícii, čiže je tam akurát tako veľa práce a veľa priestoru na robotu. To, čo ale s čím mám problém a poviem to napriek tomu, že som prišiel z toho mimovládneho prostredia, alebo práve preto, to, čo podľa mňa najviac brzdí starostov, primátorov, sú akoby niektoré nastavenia, ktoré možno presne tak, ako hovoril Juraj, na začiatku boli myslené akoby dobre, aby zvyšovali transparentnosť, napríklad zákon o verejnom obstarávaní, ktorý ale jednoducho v priebehu času bol upravený takým spôsobom, že v podstate vyhovuje len špekulantom, zlodejom, ale nedá sa podľa neho akoby normálne manažovať. Že pokiaľ treba napríklad Martin Filko, ktorý teda žiaľ Bohu dopadol tak, ako dopadol, spúšťa projekt so svojimi kolegami, spúšťal projekt akoby hodnoty za peniaze,
tak vo verejnom obstarávaní dostanete všetko možné, len nie hodnotu za peniaze. Hej? Čiže, a to sú také veci, ktoré vás v tej každodennej práci obmedzujú. Ja som povedal, radšej akože buďme absolútne transparentní, otvoríme úplne všetko. My sme dneska spustili Wiki budget, že sme otvorili rozpočet. My za mňa správame transparentné účty mesta, je mi to jedno, ale keď chcete akoby v tom verejnom sektore rýchlo a efektívne niektoré veci posúvať dopredu, takže lebo tie pravidlá fungovania sú také, že to trvá násobne dlhšie, častokrát je to drahšie, lebo to, čo je na začiatku sa zdá lacné, tak na konci dňa z toho vyjde v drahé riešenie, pretože nekvalitné a tak ďalej. A zároveň sú to ale veci, ktoré neviete tým bežným voličom vysvetliť, lebo ich to vôbec nezaujíma. Oni povedia, však dovez vlečku, starosta na dedine zoberie vlečku, doveze kameň, hej, s buldozerom, rozhodí. Tu keď zistíte, že akým spôsobom musíte všetko obstarať a tak ďalej, tak pred tým bežným človekom vyzeráte ako neschopný človek len preto, že sa rozhodnete, že budete fungovať podľa platných pravidel, keďže sa nechcete dostať do basy. Pozrime sa teraz na Piešťany, ako to vyzeralo vlastne po voľbách tu, ako funguje mestské zastupiteľstvo. Myslím si, že nielen Piešťancom je známe stále nejaké nezhody a personálne zmeny, reorganizačné štruktúry a viaceré problémy, ktoré, tak povediať, bežný občan vníma dosť negatívne. Takže aká je tá spolupráca mestského zastupiteľstva s mestským úradom, s mestom, teda tvojho pohľadu? Tak ja musím ešte sa vrátiť naspäť, prečo vlastne sme sa my, úvodzovka občianskí aktivisti, alebo teda ľudia, ktorí chceli niečo v Piešťanoch posúvať dopredu, ktorí sa začali venovať veciam verejným. Sme si mysleli, že dokážeme to robiť všetko proste tak, že sami aktívne spravíme to, urobíme nejaké projekty, posunieme to mesto. Ale v istom momente sme sa dostali do situácie, že sme narazili niekde na tie úradné štruktúry a povedali sme si, no ak toto chceme zmeniť, tak jedine vtedy, keď sa dostaneme do tých štruktúr, keď budeme mať nejaký reálny nástroj, nejakú reálnu páku. Toto sa v zásade podarilo, hej, tým, že vlastne v zastupiteľstve v rámci nášho poslaneckého klubu teraz 10 členov, tu už sa dostávame v podstate do nejakej pozície politickej strany, keď ako ja hovorím, my nie sme politická strana viazaná niečím, čo by sme si povedali, alebo teda ja ako predseda, že by som povedal, bude to takto, všetci zvyknú poslušne pacičky, to nie. Ja tam mám 10 v tomto momente a so mnou nezávislých poslancov, ktorí sú združení v poslaneckom klube a my si to najprv musíme všetko vyhádať medzi sebou, tie argumenty, prečo toto takto a prečo to chceme takto. A potom nie vždy sa všetci musíme zhodnúť, ale ja to tým ľuďom nezazlievam. V podstate našou úlohou ako klubu je to, aby sme sa dopredu rozprávali a hľadali najlepšie riešenie. Čiže to je tá situácia, ako to vidíme. A čo sa týka toho fungovania mesta, no nie je tá situácia optimálna. Cítia to obyvateľia, proste niektoré veci nefungujú, vyzerá to tak, že my sa len hádame, ale hádame sa preto, že sa chceme hádať. Nie, nehádame sa preto, že sa chceme hádať, ale hádame sa preto, že tie veci nefungujú. Hej. Občania nám dali mandát ako poslancom na to, aby sme niektoré veci presadzovali, na to, aby sme kontrolovali, no a keď niečo nefunguje, tak ja či chcem alebo nechcem, na to musím upozorniť, áno? A potom vyzerám, že sa len chcem hádať. Myslím si, že je priestor na to, aby sa veci posúvali. Naprieč zastupiteľstvom sa v tých zásadných témach sa hodneme. Myslím si, že dokážeme pomenovať veci, ktoré chceme, ktoré proste treba urobiť. To sme čiastočne urobili, len zlyháva nám troška ten výkon. Aj keď sa v podstate niektorí kolegovia poslanci snažia do toho vstúpiť aj v rámci toho výkonu, proste stretávajú sa s úradníkmi, radia, robia, dávajú svoje myšlienky, tak nie vždy sa to pretaví do toho, aby bol vidieť aj reálny pozitívny výsledok. V tomto momente áno, nesúhlasíme s niektorými vecami, s ktorými pán primátor ich urobil, alebo ktoré nastali, ale dneska som bol zhodou okolností riešiť niektoré veci na stavebnom úrade. Nová pani vedúca si myslím, že pochopila, o čo ide, takže hýbe sa to pomaličkými krokmi, ale stále narážame na to, že tým občanom je to úplne jedno, že ako to je, ich to nezaujíma, oni chcú vidieť výsledky a chcú ich vidieť najlepšie už včera, keby boli hotové, hej, tie veci. Takže z môjho pohľadu Piešťanov v tomto momente, na čom treba naozaj aktívne robiť, je rozpočet ďalšieho roku, pretože v minulom roku sme mali s rozpočtom také situácie, ako sme mali. Ja tvrdím, že tých peňazí v Piešťanoch je pomerne dosť na niektoré veci, jasne vždycky by mohlo byť viacej, len je otázka, na čo sa používajú.
A v momente, pokiaľ nepristúpime úplne zodpovedne k tomu rozpočtu už teraz a nezmeníme niektoré veci, tak nám aj v tom ďalšom roku budú chýbať tie peniaze na niektorých miestach, ako nám chýbali v tomto. Čiže ten tohtoročný rozpočet je schválený tak, ako je. Predchádzajúce zastupiteľstvo, vedenie si veci nastavovali podľa seba. My si myslíme, že niektoré veci by sa dali urobiť troška inak. Netvrdím, že všetko bolo zlé. Proste sú aj pozitívne veci, ktoré nemienim meniť, ale sú veci, kde vidím priestor na zlepšenie. Hej? A tie treba uskutočniť. Netreba všetko proste haniť, ale treba pozrieť na veci, ktoré treba zmeniť aj s pozitívnym smerom. Ja len krátko zareagujem, teda by som povedal, že s čím mám problém s Hlohovčanmi a vlastne inšpiroval ma Tomáš. Jediný problém je tento, čo povedal, že ľudia ich nezaujímajú akoby nejaké procesy a systémové zmeny, chcú vidieť výsledky a najmä v tých konkrétne akoby malých veciach hneď, ale na druhej strane, pokiaľ vy chcete nejako, že systémovo zmeniť fungovanie mesta, nechcete strieľať od boku a vyjadzovať peniaze na hlúposti, ale naozaj to reálne pripraviť, tak to nejaký čas trvá. Čiže, a teraz nechcem, aby som bol pochopený zle, že pokiaľ chcete naozaj že zásadne zmeniť fungovanie toho mesta, tak vlastne akoby, že musíte robiť ľuďom dobre poza ich chrbát v úvodzovkách, pretože oni nechcú čakať na tie výsledky, takže musíte nejaký, a nechcem povedať, že opiť ich rožkom, ale skrátka musíte robiť aj nejaké veci, ktoré v ideálnom prípade nie za každú cenu a s vyhadzovaním nezmyselných peňazí, ale jednoducho naozaj, lebo človek uverí, až keď uvidí. Hej. Ja som takisto taký, čiže tak ako som povedal, že v podstate im robíte dobre poza ich chrbát, pretože kým tie zmeny a kým tie výsledky sa dostavia, tak tomu celkom odmietajú veriť. Tu na Tomáš, ešte vrátim aj k vám slovo. Ešte som na margo toho rozpočtu chcela, aby sme teda to mali nejako súvisle. V Piešnom bol teda problém s rozpočtom, v Trnave aj v Hlohovci ste, myslím, rozpočet schválili ešte v decembri. Vy ste sa, pán Bročka, vyjadrali, že ste na rozpočet mesta Trnavy hrdí a ste s ním spokojní. Takže ako ste pripravovali vy rozpočet a možno čo vás to stálo síl? Tak bolo to pomerne zaujímavé, ale to, čo sa zase musí nechať, je, že predchádzajúce vedenie pristupovalo k tomuto dokumentu naozaj zodpovedne, či už čo sa týka štruktúry alebo detailu spracovania, je to naozaj na vysokej úrovni. To, čo som určite nechcel robiť aj vzhľadom na kolegovia tu hovorili o rozložení tých politických alebo akýchkoľvek síl v zastupiteľstve. Nás kandidovalo do 31 členného zastupiteľstva 15, to je koniec toho vtipu. Tak fakt bolo ťažké presvedčiť ľudí, lebo ľudia majú radi povedať, že niečo sa im nepáči, ale majú miestami až panický strach posadiť sa do toho sedla a chytiť tie opraty do ruky. A ja spätne, keď sa pozerám na tie svoje myšlenkové pochody vtedy, tak ja som bol v takom polotranse už asi mesiac pred voľbami, lebo keby som si fakt začal pripúšťať tú ťahu tej zodpovednosti, tak to by bolo psycho. No ale nevadí. Z tých 15 ľudí sa nás dostalo 12 poslancov a ja, čo je teda, ja považujem za úspech, ale za najväčší úspech napríklad považujem to, že úplne bez akýchkoľvek agresívnych prejavov alebo čohokoľvek negatívneho, bez nejaké negatívnej emócie sme zredukovali počet poslancov Smeru z 18 na 3. Čo je podľa mňa fakt úspech. Takže 12 poslancov je z toho nášho tzv. Poslaneckého klubu, ale zase sú to iba nezávislí kandidáti, ktorí sú združení pod spoločným programom. A náš program bol vtipný v tom, že bol strašne rozsiahly a každý mi hovoril, nemôžeš tam mať toľko, to len tak 10-12 bodov, však to nikto nečíta. Ja som povedal, je mi jedno, že či to niekto číta alebo nečíta, ale keď už si to niekto prečíta, tak to musí dávať zmysel. A ja som sa aj vnútorne poisťoval spolu s ostatnými ľuďmi voči tomu, lebo vždy príde niečo, kde narazia dva rôzne názory aj v rámci nezávislých poslancov, to tu takisto odznelo. A tým, že máte detailný program a poviete si, áno, budeme tlačiť týchto dokopy, ja neviem, 150 bodov, tak máte istotu, že aspoň keď za ničím iným musia si stáť za týmto. No ale ten začiatok tej otázky, lebo som úplne odbočil. Ja aj rozpočet, aha, že prečo som na ňo hrdý. Ja som sa trošku nebál som sa, že by sme išli do rozpočtového provizória, ale aj vzhľadom na to rozloženie síl, kde teda nezávislých je 15 a ostatní sú zástupcovia politických strán, tak som sa trošku bál, aby niektorí ľudia z politických strán nemali tendenciu tlačiť nás do provizória preto, aby buď znemožili mňa alebo nezávislých poslancov všeobecne. Snažil som sa maximálnym spôsobom rozvíjať tú komunikáciu medzi jednotlivými klubmi. Od začiatku sme tie rokovania začali prebiehať niekedy v septembri, bavili sme sa o nosných témach, pozrel som si programy
jednotlivých politických strán. Snažil som sa už niektoré body dať do toho úvodného návrhu. Ten úvodný návrh samozrejme počítal so schodkom okolo 10 miliónov, úplne bláznivým. A postupne na jednotlivých stretnutiach sme skresávali tento rozpočet až do tej podoby, ktorý bol prijatý všetkými 31 poslancami. Takže to, na čo som bol hrdý, je, že sme zvládli prvýkrát vytvoriť rozpočet aj v spolupráci s politickými stranami. Nehovorím, že to bolo bez hádania, ale dokázali sme to v normálnom čase, bez toho, aby sme nejakým spôsobom paralizovali alebo obmedzili mesto. Takže v tomto zmysle som rád bol hrdý. Zase k rozpočtu. Nás by som zdala priestor aj pánovi Smatanovi, lebo si bude myslieť, že si sa tu nevšímam, tak ešte, aby zareagoval on na to, ako jemu sa komunikuje, alebo teda mestské zastupiteľstvo ako komunikuje s mestským úradom a potom túto doriešime ten mestský rozpočet. Dobre. Tam tá pôvodná otázka, už taká polozabudnutá bola, že čo považujú za problém vo vašom meste a tak ďalej. Takže k tomu by som chcel povedať, mohol by som samozrejme teraz vysypať ten klasický zoznam ciest a chodníkov, ktoré by si zaslúžili rekonštrukciu a mostov a škôl, ktoré treba zatepliť a zdravotníckych zariadení, ktoré potrebujú viac peňazí. Ale ja toto nepovažujem za najväčší problém Považskej Bystrice. A ešte by som hovoril o štruktúre nezamestnanosti a skrachovaných považských stranách, blablabla. Lenže toto je prakticky v každom meste na Slovensku. Ja považujem za najväčší problém nášho mesta to isté, čo je problémom Slovenska. A to sú jeho občania. Pretože iný problém táto krajina jednoducho z princípu mať nemôže. Pokiaľ tu nevypukne tsunami, k nám nedošplechne, tornáda sa u nás nevyskytujú, čiže my ťažko môžeme hovoriť, že toto sú problémy Slovenska. Máme stabilnú klímu a fajn, akože celkom ani zemetrasenia tu dokonca nie sú, že naozaj tu sú problémy len tí ľudia. A to nie je nejaké sťažovanie sa na voličov, pretože to je veľmi hlúpe od politika sa sťažovať na voličov. Len ja by som to, vy ste to začali vlastne, pán Hrodzka, spomínať, že tí ľudia, ktorí nechceli kandidovať, lebo do istej miery sa obávali, ja to nazývam, že to je kmeňová mentalita. Že tu nie je tá demokracia tak zažratá v tých ľuďoch, že by rozumeli tomu aspoň tak ako hokeju. Napriek tomu, že ten hokej je zložitý, ja to pozerám a ja neviem, na koľko polčasu sa to vôbec hrá, ale sa mi to zdá byť pomerne komplikované pravidlá a oni vedia kričať a potom rozhodcovi a ho opravovať, že ako to má robiť. Ale pritom, keď im chcete vysvetliť, aký je rozdiel medzi komisiou a výborom mestskej časti, tak vás prestanú počúvať po treťom slove. Takže ten hlavný problém slovenského obyvateľstva je kmeňová mentalita. A z toho potom aj vyplýva ten strach ísť do politiky, pretože u nás, keď vyhrá jeden klan v rámci toho kmeňa, tak on vyvraždí tých ostatných. V Afrike to tí Hutuovia a Tutsiovia robia mačetami. U nás to prebieha, povedzme, vyhadzovaním z práce rodinných príslušníkov, vytláčať, povedzme, z mestských firiem alebo zo škôl a podobné veci. Čiže pre rodinu, ktorá je tak nezodpovedná, že sa pridá k nejakej skupine, ktorá tie voľby prehrá, to môže byť doslova fatálne. Takže sa nečudujem ľuďom, že jednoducho nechcú ísť do tej politiky, lebo ak nemajú vytvorené nejaké ekonomické zázemie alebo nie sú extrémne skromní ako nejakí učitelia, tak pre nich to môže byť ako dosť veľká katastrofa. Podnikateľa sa zapojiť do politiky a nebyť na tej víťaznej strane, tak to môžete tú firmu zabaliť alebo podnikať v susednom okrese. My máme v meste podnikateľov, ktorí toto urobili a teraz podnikajú na moravskej strane. Celkom dobre sa im darí. Hej. Čiže toto je možno ten hlavný problém, spojený s tým, že keď sme klan, tak očakávam, že keď už som koho si zvolil, tak on mi vybaví. Taká tá mentalita vybavovačov je úplne katastrofálna. Že už nemajú veľké očakávania, typu, že naše mesto bude slušne, férovo fungovať, bude sa rozvíjať a budeme to tu mať akože pekne a budeme robiť také dlhodobé vízie, budeme realizovať a tak ďalej, budeme vzorní a všetci nám budú závidieť, ako sme si to dobre zorganizovali. Nie. Oni tomuto už neveria a aby mi vybavil ten môj malý problém. A zaň môže obetovať čokoľvek. To znamená, keď poslanec donesie do svojho volebného obvodu hoci len nejaké smiešné vyasfaltovanie chodníka, tak to tomu poslancovi stojí za to, aby zahlasoval, povedzme, za úver, ktorý je 100-násobne väčší, než sú náklady na ten chodník. Lebo on vie, že ten jeho volič sa ho bude pýtať na ten chodník. Ale že on za ten chodník zaplatil zahlasovaním za úver, ktorý je 100-násobne väčší a z ktorého sa značná časť niekde preleje nejakým firmám a tak ďalej, tak to už toho voliča veľmi netrápi a malo by. To je práve to nepochopenie tej hry. Pretože v podstate nikto iný než volič nemôže do tej hry vnášať túto informáciu.
pokiaľ my si povieme, že oni len chcú, aby sa svietilo, kúrilo, asfaltovalo a nechcú sa vôbec zaoberať tým, ako tie veci fungujú, netrápi ich, čo sa hovorí na zastupiteľstve, obecné médiá považujú automaticky za starostové, tak ten si tam môže písať čokoľvek. Pokiaľ toto budeme mať, tak naozaj budeme predávať to svoje rodinné striebro za misu šošovice. Hej? Predá sa nám budova, ale poslanec zahlasuje, pretože jemu upichnú nejakého človeka do nejakej funkcie. Toto ja považujem za najväčší problém Slovenska, že u nás tá demokracia ešte nie je niekoľkogeneračný zaužívaný systém, ktorý by ľudia aspoň v základnej rovine chápali, ale je to niečo, čo by boli okamžite schopní vymeniť za to, keby im niekto opravil vrzgajúcu bránku na bytok. Toto beriem za veľmi vážny problém. Možno určite, aby sa nejako sprehľadnili tie financie mestské, tak vy ste spustili v Hlohovci Wikibudget. Myslím si, že dnes alebo od zajtra by malo fungovať to, že Hlohovčania si budú môcť pozrieť vizualizovaný rozpočet, kde presne uvidia online, kam ktorá položka smeruje. Myslím, že veľa samospráv toto nemá, takže mohli by ste to možno aj predstaviť, možno Piešťany sa budú inšpirovať. Ja len stručne navážem na Jura a hneď sa vrátim k tomuto. Áno, s týmto som bol konfrontovaný, lebo som prišiel do mesta, ktoré bolo roky rozparcelované. Že u nás vždy boli dve tie veľké politické skupiny, teraz toto sú naše, toto je vaše. A jak som si ľudia, povedal som, že dobre, teraz tie výsledky volieb dopadli tak, ako dopadli, že vlastne žiadna parcelácia mesta nenastane a že prosím vás, skúste rozmýšľať o meste ako konsolidovanom celku a premýšľajte, že nie, že táto mestská spoločnosť si niečo urve na úkor mesta alebo na úkor tej druhej, ale poďme, tu sú stále jedny peniaze, manažujme ich tak, aby za tie peniaze tí obyvateľe dostali najväčšiu hodnotu. To mentálne nastavenie tých ľudí, ktorí 20 rokov takto boli zvyknutí fungovať, je tak ťažké, že ani po roku a štvrť sa mnohí ako nedokázali predstaviť. Ale áno, rozumiem to. A ja sa snažím akoby vysielať signály, že skončil tento systém roboty. To znamená, že na úrade stále pracujú ľudia, ktorých prijal bývalý primátor mesiac pred voľbami a dali im zmluvy na dobu neurčitú a podobne. Ja som povedal, nie jedno, koho ste bratranec, sestrice, kto vás prijal, ukážte, či viete robiť alebo neviete robiť, podľa toho vás budem hodnotiť. Tých schopných ľudí nie je veľa, išiel by som sám proti sebe, keby som akoby vyhadzoval schopných ľudí len za to, že prišli za nejakej éry. Čiže tu končím, idem k rozpočtu a k Wikibudgetu. Najprv k tomu rozpočtu a k tej konštrukcii. Ja som hrdý na to, že sa nám za rok podarilo urobiť podľa mňa úžasná vec. Ja som z toho analytického prostredia, čiže rád robím veci systémovo a my sme za ten rok aj v spolupráci s viacerými ľuďmi, ktorí tu sedia, stihli urobiť vlastný program rozvoja mesta, to bývalé PSR, ktoré je postavené na reálnych potrebách mesta, na reálnych projektoch. Postavili sme to na 8 rokov dopredu, či sme povedali, že to vnímame minimálne ako 8-ročný projekt, to naše angažmá v tej komunálnej politike. A áno, počas roka sa na to ľudia tak pozerali cez prsty, že túto nejakí analytici z Bratislavy si tu niečo malujú, ale my sme to dopracovali do podoby konkrétnych 140 projektov na roky 16 až 18, ktoré sme preklopili následne do rozpočtu. A napriek tomu, že teda to bol veľký balík peňazí cez 10 miliónov eur na tie 3 roky, čo si treba uvedomiť, že Hlohovec má 15 miliónový rozpočet, tak nám sa podarilo aj vďaka tej finančnej situácii mesta na rok 2016 dostať do rozpočtu investičné akcie za 5 miliónov eur. Čiže stihli sme to počas toho roka, schválili to všetci poslanci. Čiže ja som akoby spokojný, že naozaj máme rozpočet, ktorý narába s tými peniazmi podľa mňa efektívne a hlavne akoby tie peniaze sú vynakladané s nejakou postupnosťou, ktorá mala priniesť rozvoj mesta. Ten Wikibudget, mám pocit, že Trnava takisto má aspoň nejakú podobu toho Wikibudgetu, že som to tam videl. Hej. Zase, keďže som z toho prostredia tých transparentných mimovládok, tak toto je jeden z nástrojov. Viete, štandardne tie mesta majú, keby ja som v tom Exceli, ten rozpočet bol v dispozícii, ale väčšinou to všetci majú nejako zauzorcované, čiže zverejnia to ako PDF, v ktorom sa nedá orientovať, čítať milión malých písmenok. Čiže povedali sme, dobre, toto je nástroj pre tých, ktorí sa o to zaujímajú, že si jednoducho môžu tam rozklikať jednotlivé položky, vidia, na čo reálne sa tie peniaze používajú. Je to také akoby užívateľsky príjemnejšie. Je to nástroj pre jednak treba tú mimovládnu sféru, ktorá nás chce kontrolovať, aby to mala jednoduchšie. Hej. Je to nástroj pre zvedavých ľudí, ktorí chcú vidieť, ako sa tie peniaze používajú. Čiže s tým, že my naozaj nemáme čo schovávať, čiže ja naopak budem hľadať nástroje k ľuďom, akoby, že zjednoduším tú kontrolu. Ja som sa rozpočtu dotkol. Toto sú
všetko to sú inšpirácie, my sme sa v podstate pred tým rokom a pol rozprávali. Stále to naráža, zase sa vrátim na ten výkon. Pokiaľ to má kto urobiť v rámci úradu, tak je to fajn. Ja som teraz zápasil s takou vecou, že čo by bolo všetko dobré spraviť pre tých ľudí. Úplne jednoduchá primitívna vec, vývoz separovaného odpadu. Hej. Ja sám zabúdam v danom čase, v danom termíne vyviezť modrý kôš a žltý, lebo proste zabúdam. Ako by občanom pomohlo, keby, ja neviem, dostávali e-mail alebo SMS-ku, že vtedy a vtedy treba vyložiť toto a toto. Hej. A teraz, OK, má to spraviť niekto, nejaký aktívny občan, má to spraviť nejaký aktívny poslanec, alebo je to úloha toho úradu. A toto je vlastne ten problém, ktorý u nás máme a ktorý postupne malinkými krokmi, ja dúfam, že sa podarí pretaviť do toho, aby to bolo v prospech občanov. Sekundu nadviažem, ja som sa tu celý čas tváril, že nemám problém, nechcel som, lebo neviem, kto to tu nahráva, kde to je, ale som 20 km od Lovca, ale áno. Reálny problém sú ľudia, nielen teda tí akoby v uliciach a doma, ale samozrejme, je to otázka výkonu, aj u nás je to otázka výkonu. Mnoho práve takých tých malých vecí nám jednoducho stojí, pretože tie personálne kapacity sú v tejto chvíli limitované a keďže to nechcem robiť nejakou zásadnou sekerou a nožom a naozaj to robiť nejakým spôsobom postupne, prišlo mnoho šikovných ľudí som tam našiel, ale samozrejme časť ľudí potrebujeme ešte nejakým spôsobom buď zaktivizovať alebo vymeniť a to sú tie personálne limity, ktoré akoby nám takisto bránia. Práve takéto, toto je takisto, my sme teraz zaviedli separovaný zber, tiež som povedal, treba nájsť mechanizmus, jak ľudí informovať SMS-kami a podobne, prídete dovnútra úradu, zistíte, že nemá kto, čiže postupne treba aj tie personálne kapacity dobudovávať, takže áno, mám jediný problém v Lovci s ľuďmi. Ja len sa tuto pripojím ku kolegom. Na začiatku všetci hovorili, musíš ich tam povyhadzovať, tam tí smeráci si tam dostali tých svojich, ešte aj KDH-ci si tam všetci zaprdení. Ja som hovoril, že vy si sa zbláznili, že povyhadzujem vedúcich odborov alebo ešte nejakých klasických pracovníkov a zle to skončí. Došlo by na moje slova, pristúpil som k tomu úplne inak. Prvý rok bol vyslovene o tom, že som chcel vidieť, kto je ochotný robiť a kto není ochotný robiť. A to sa ukázalo veľmi rýchlo. A teraz sme vo fáze, kde obmieniame čas ľudí, lebo aj niektorí ľudia, ktorí neboli ochotní pracovať, boli vystavení takému tempu, ktoré nedokázali udržať. To znamená, že sami nejakým spôsobom opúšťajú úrad, ale zase sme pri druhej stránke mince. Personálny kapitál a jeho získavanie pre samosprávu je krutý, ale kruto ťažký osud. Už začínam mať taký pocit, lebo aby ste mali predstavu, išli sme obsadzovať nejakú pozíciu, na personálnom sa pýtam, OK, aký je teda bežný proces, na personálnom mi povedali, že teda zverejníme to na webe mesta a dáme to do nejakého miestneho tlačeného periodika. A ja hovorím, že no dobre, a profesia čo? Že my profesiu nepoužívame. Bank. Prvá strašná rana, tak som si povedal, že dobré, šialenstvo. A teraz to robíme tak, že používame nielen profesiu, ale aj normálne personálne agentúry. Lebo snaha nájsť treba z vedúceho odboru, ktorý je skutočne kvalitný, je síce pekná, ale nájsť ho a reálne ho zaplatiť je zase druhá. Už som vo fáze, kde som ochotný ponúknuť fakt podľa mňa nadštandardné ohodnotenie, ale tí ľudia stále, že pokiaľ to nenapíšete do toho inzerátu, že plat ja neviem, 1500 až 2000 eur podľa tej výšky odbornosti, tak tí ľudia si myslia, že sú tam 500 eurové tabulky. Čo si zase nemusíme klamať, sú tam není. Podľa mňa aj na tom mestskom úrade ten človek môže zarobiť, ale musí to tomu mestu nejakým spôsobom vrátiť. A zase ľudia si musia uvedomiť, že ježiš, tí úradníci majú neviem aké platy, ale keď ten človek dáva reálny výkon, tak prečo by som ho nezaplatil? Chcete, aby mesto fungovalo jak súkromná firma, tak ho treba sa začať približovať aj tými platmi. Samozrejme nie ľuďom, ktorí nechcú robiť, ale ľuďom, ktorí sú skutočne schopní a sú ochotní robiť. Takže toľko ešte k tomu personálnemu kapitálu. K tomu do rozpočtu, keď sme šli do kampane, tak sme mali v podstate tiež predstavu wiki rozpočtu, nevolali sme to wiki rozpočet, ale v podstate z prostredia súkromných firiem taká tá predstava, že každý jeden doklad a každú jednu operáciu v okamžitom čase ste schopní dohľadať. Kam idú mestské peniaze momentálne teraz, keď niekto niekde kosí, komu za to bude platiť, akým spôsobom to obstaral a tak ďalej. Čiže toto bola
predstava, ktorá je v podstate bežná v biznise a teraz už prakticky každý majiteľ väčšej firmy je si schopný z notebooku na Bahamách dohľadať, že kde mu práve teraz peniažky v tej firme tečú. V samospráve je to zriedkavejšie. No ale teraz momentálne, keďže vyhral niekto druhý, tak my neriešime wiki rozpočet, ale triky rozpočet. Takže ja by som teraz momentálne nemohol popisovať, že ako to viac transparentne a sprehľadniť, ale vedel by som vám povedať niekoľko takých najobľúbenejších find a trikov, ktoré sa používajú v slovenskej samospráve na to, aby ste si dosiahli, čo chceli a prepasírovali to cez to zastupiteľstvo, ale v skutočnosti sa bude robiť niečo úplne iné. Úplne základná metóda, ktorú nemáme na úrovni mesta, ale na úrovni kraja, lebo som krajským poslancom v Trenčianskom samosprávnom kraji, tak tam si nechal pán župan schváliť možnosť meniť rozpočet bez limitu. Čiže každý z vás, predpokladám, že má v pravidlách hospodárenia mesta nejaký limit, niekde je to 50 000 eur, niekde 10 000 eur v Lohovci, hej. Ale Trenčiansky samosprávny kraj môže upraviť rozpočet v podstate bez limitu a jediné, čo musí župan urobiť, je poslať nám o tom mail. Čím sa vlastne zastupiteľstvo, som za to samozrejme nehlasoval a diskutoval som a hlasoval proti tomu, ale jednoducho majú tam väčšinu, tak im to prešlo, čiže v podstate ten rozpočet sa zmenil na teda neuveriteľne pružný dokument, kde len spätne vlastne dostávame nejaké informácie, ako sa tie položky menia. Čiže tí poslanci, ktorí napríklad bojovali za to, aby tam dostali tú svoju položku, to potom lieta úplne nejakým iným spôsobom. Toto je jedna z metód toho triky rozpočtu. Druhá metóda triky rozpočtu je, že nafúknete očakávané príjmy. Máte tam nejakú starú barabizňu a vy odhadnete, že ju predáte v súťaži za nejakých 300 000 eur a tie peniaze potom niekde započítať, že ich dokážete minúť. To je jedna z... Samozrejme, že ju nepredáte, ale už stihnete v rámci toho, povedzme, preliať tie peniaze na nejakú činnosť, ktorú si ten zostávateľ rozpočtu naozaj prijal, že bude sa naozaj robiť. Lebo tam sú veci, ktoré sú myslené, že naozaj v tom rozpočte a potom veci, ktoré sú tam na to, aby poslanci zahlasovali. Takže tretia metóda triky rozpočtu je vytváranie takých úverových balíkov. My sme napríklad teraz schvaľovali predvčerom na mimoriadnom zastupiteľstve prijatie reštrukturalizácie úveru spojenej s navýšením úveru, ktorá súčasne v sebe obsahovala zateplenie škôl a odkúpenie jednej súkromnej firmy. A to bolo v jednom hlasovaní. Čo je kúzelné, pretože vlastne ako keby za mnou prišla žena a povedala mi, vieš čo, povedz áno alebo nie, nakúpim jedlo na víkend a kúpim si tie čižmičky od Dolce Gabbana, alebo nekúpim to jedlo na víkend a nekúpim si tie čižmičky od Dolce Gabbana. Tak sa rozhodni, hej. No a ktorý poslanec nezahlasuje za reštrukturalizáciu rozpočtu, lebo však treba, aby sme menej platili. Takže to sú tipy a triky slovenskej samosprávy a niekto by to mal popísať v nejakej knižke, pretože mne vyčítajú, že furt len kritizujem, ale ja to nemám rád, pretože vždycky, keď niečo takéto popíšete, nejaký takýto trik, tak on v sebe súčasne obsahuje riešenie, ako by to nemalo byť. Že jednoducho nemôžete mať bez limitu rozhodovanie a jednoducho nemôžete spájať do jedného hlasovania 10 vecí, keď sa to dá rozdeliť na tie jednotlivé hlasovania, aby tí poslanci mali tú svoju slobodu. Čiže myslím, že pre inteligentných ľudí netreba za každú kritiku povedať, že ako by sa to malo robiť správne. No. Ale toľko to z pozície, by som povedal, opozičného poslanca. Súvisí to s tým problémom, že pokiaľ sú mestské médiá pod kontrolou mesta a ten starosta nie je idealista z mimovládneho prostredia, ktorý sa rozhodol, že on to tam v podstate presadí, aj keď tomu ľudia nerozumejú. Lebo vždycky potom, samozrejme, že to budete riešiť ten problém, že vás ľahko môže odtiaľ vykopnúť niekto v budúcich voľbách, však je to hra, hej, ktorý vôbec to nebude brať takto koncepčne, ale povedzme urobí nejakú jednu ľúbivú aktivitu a na vás tí vaši zamestnanci vyťahnú nejaký akože škandál. Ani nebudete vedieť, kto to vyniesol, ani to nemusí byť skutočný škandál, stačí, aby sa to dalo dobre popísať a kto z peniazy na kampaň, tak ten z vás urobí úplného odľuda a súčasne získa voličov klasickým dáčekom do ruky. 1500-2000 ľuďom a už je to preskočené. Čiže preto to popisujem, tieto triky, pretože častokrát aj pred 10 rokmi v Banskej Štiavnici ľudia z mimovládok, myslím, že Marek Kapusta tiež vyšiel z nejakého think tanku, mali idealistické predstavy, od nich dokonca všetky zrealizovali.
Potom ich odtiaľ po 4 rokoch vyplieskal človek, ktorý si vôbec nerobil problémy s takýmito vizionárskymi vecami, ale vsadil na tú úplne najsprostejšiu dehonestačnú kampaň spojenú s nejakým sľubovaním. Hej. Takže na toto treba vždycky akože stále myslieť v tej našej slovenskej samospráve. Ja ešte dodám, že samozrejme sa môžete pýtať aj vy, ak by mal niekto nejakú otázku, stačí sa prihlásiť. Neviem, že či niekto by mal záujem. Vy ste sa vyjadrili... Ešte zareagovať. No, ťažko sa diskutuje s jedným mikrofónom. Ja len chcem krátko zareagovať na napísanie knížek. Ako keď som vyhral voľby, tak Martin Buterom hovoril, že Miro, píšte si poznámky každý večer, lebo to napíšete knihu, tak ja si píšem akoby poznámky, ale potom toho, čo počúvam, ja som ťažký amatér teda, lebo my sme to akože napríklad, poviem, že minulý rok, no tak ako bol začiatok, povedali sme, že nebudeme míňať peniaze na hovadiny s prepáčením, tak teraz prišiel výsledok záverečný účet mesta aj s finančnými operáciami pri 15 miliónov rozpočte, že 1,3 sme plus, hej, lebo som povedal, nebudem to vyhadzovať. Vidím, že som amatér, mal som tak ako správne porozvádzať tie peniaze a bolo by to tak, jak to má byť. A k tomu, čo ste hovorili, ako ja si to uvedomujem, že preto som hovoril, že musíme robiť akoby, že ľuďom dobre poza ich chrbát, zároveň ako máme to tak naplánované, že ako myslíme si, že za tie 4 roky vieme tým ľuďom povedať, že toto je výsledok. Ale to samozrejme negarantuje, že niekto nás akoby nesundá spôsobom, ako ste hovorili, dokonca s tým počítam, keď teraz vidím, my tam máme taký ten miestny internetový plátok, kde sa živia tie diskusie, ako keď vidím, kam to smeruje, tak je mi jasné, akože ako to bude vrcholiť v tom o tie 3 roky. Na druhej strane, čo si podobné pokúsili sa urobiť aj v tejto kampani, takže, ale neviem to garantovať, budeme to robiť napriek tomu tak, ako si myslíš, že sa to má robiť. Ak to ľudia ocenia, OK, ak to neocenia, s tým my že narobíme. Keď sme pri tých plátkoch, tak neviem, či sa môže niekto s kolegou pochváliť voči mojej osobe, to je kruto povedané, ale vychádza určitý antipropagandistický plátok aj u nás, má 8 až 12 strán, vychádza každý víkend, skoro vždy som na titulke v nejakej krutej karikatúre a je to plné neuveriteľných bludov. Vydáva to jeden neúspešný kandidát istej nemenovanej politickej strany, ale neviem, kto mu to platí, ale asi majú veľa peňazí. Takže na to je riešenie strašne jednoduché, vytvoriť priestor pre opozíciu v mestských novinách, ktorá bude aspoň nejaká štandardná. Lebo väčšina starostov na tento problém reaguje. Vy nás ohovárate v tom, čo vám ani neviem, kto čo platí, a ja vám to teraz nadám za mestské peniaze. Toto je úplná katastrofa. Hej. Lebo toto je situácia väčšiny samospráv. Existuje niekoľko samospráv ako Banská Bystrica, kde existuje tzv. Poslanecká SMS-ka. Každý poslanec má 256 znakov, kde môže voličom napísať za mestské peniaze v mestských novinách a vysvetliť im, že prečo nejak hlasoval, alebo ich odkázať na svoju webovú stránku. To je strašne dôležité. Aby sa to nezvrhlo do toho, že oni sú strašné svine, ohovárajú nás a my ľuďom vysvetlíme, že čo sú to zač. Len k tomu, že robiť ľuďom dobre poza ich chrbát. Koľkým ľuďom ste toto volebné obdobie podali ruku a dali im nejaký drobný darček? Náš pán primátor vymyslel veľmi pekný projekt, je to tzv. Seniorská karta. Nie je pre všetkých seniorov, len pre tých, ktorí sú organizovaní, lebo tí, ktorí sú organizovaní, tie aj absolvujú také tie školenia a prednášky a takéto veci. A jednoducho to je zľava do asi 50 mestských a nielen mestských firiem, čiže aj súkromní podnikatelia sa do toho zapojili. A týchto 1500 senior kart odovzdal pán primátor osobne. To nie je poslať poštou, alebo dať úradníkovi, aby to vybavil. To pekne sa príde na stretnutie a to sa dá takto do ruky a takto sa potrase. Tak sa to robí. Hej? Rozumiete? Sice, keď si to vynásobíte, že 1500 ľuďom každému minútu budem triasť rukou, za ten čas by som urobil krásnu Excelovú tabuľku, ale toto je, tí, ktorí robia ľuďom dobre nie poza chrbát, ale vy im robíte veľké dobro poza chrbát, oni im robia maličké dobríčko na úkor iných priamo do ruky. Ja len sekundu. Ja okrem tých excelovských tabuliek teda aj chodím za ľuďmi a teraz sem si s nimi ruky, ale na to môžem povedať, že ešte není koniec volebného obdobia. Tak ešte veru nie je koniec volebného obdobia. Spomenuli ste takú zaujímavú vetu, aj vy, pán Bročka, aj myslím by, že
teda nevyhadzovali ste ľudí z úradu, povedali ste si, že dáte im teda ten priestor, aby sa ukázali, ako vedia pracovať a teda či sú schopní vo svojich funkciách. A aj ty si, Tomáš, povedal, že dôležité je obklopiť sa tými správnymi ľuďmi. Naopak Piešťanský mestský úrad prešiel takými turbulentnými zmenami a aj dosť to poznačilo aj samotnú činnosť mestského zastupiteľstva. Aj doteraz je to stále taká diskutovaná téma a naozaj taký problém aj s kvalitnými ľuďmi a naozaj je to také potrebné meniť všetkých ľudí. Možno tam Tomášovi teraz mikrofón. Ja tu, my sme o tomto viacekrát diskutovali. V podstate ja tu vidím problém v zákonoch, hej, že vlastne tá naša 369 je nastavená tak, ako je. Vlastne primátor, zastupiteľstvo, rovný, nerovný, hej, kto má väčšie právomoci. Malo by to byť podľa môjho názoru o vzájomnej diskusii, o vzájomnej dohode, pretože zastupiteľstvo schvaľuje ten rozpočet, zastupiteľstvo povie, dáme ti toľko a toľko peňazí na chod toho úradu a primátor ty máš v kompetencii spraviť si tú organizačnú štruktúru a zobrať si tých ľudí, do toho zastupiteľstvo nehovorí. Ale mal by tam byť nejaký vzájomný konsenzus medzi tými dvomi orgánmi, lebo myslím, že bez toho to proste nejde. Keď sa zastupiteľstvo zasekne a povie a má tu moc, má tam dostatočnú kapacitu ľudí a povie, no viete čo, tak OK, vy môžete chcieť robiť na úrade, môžete chcieť zaplatiť kvalitných ľudí, ale my vám dáme maximálne, ja neviem, 800 000 eur, v žiadnom prípade nedostanete 1 100 000, ktoré ste chceli, alebo 1 50 000, hej, tak proste primátor má problém a nespraví s tým nič, lebo tam tých ľudí nedostane. A opačne, keď proste primátor si tam chce dostať tých svojich ľudí a chce ich zaplatiť, tak by mal proste komunikovať s tým zastupiteľstvom a mal by ho dopredu informovať. Chcem urobiť toto a toto, pre toto s takýmito dôsledkami, takáto je naša vízia a cieľ. Ak je to zastupiteľstvo normálne, tak to proste pochopí. Dá nejaké svoje pripomienky, dá nejaké svoje komentáre k tomu, ak je primátor normálny, tak to tiež pochopí a zapracuje ich vlastne do toho a vtedy sa to mesto môže posúvať. Hej. Takto by to malo podľa môjho názoru fungovať. Ja si myslím, že priestor v rámci Piešťan to zastupiteľstvo je ochotné počúvať, je proste ochotné dávať pripomienky, názory, aj keď občas sa vyskytnú kroky, kde som badal také nejaké, že však nechajme vymáchať čo najviac ten úrad. Ja si myslím, že to nie je správne, proste nechať sa topiť ten úrad. Proste pre občana je dôležité, aby to fungovalo. A je mi jedno, kto tam sedí, či tam sedí Ferko, Janička alebo Jožko. Pre mňa ako občana je podstatné, aby ten úrad fungoval. Tá komunikácia tam musí byť vzájomná. Tak toto v podstate stále sa snažíme, aby nejako začalo fungovať. No je to ťažké, taká je situácia, ale hovorím, nádej zomiera posledná. Všetci ste teda kandidovali, všetci budete, ak sa podarí, ale verím, že áno, vo funkciách 4 roky, teda už len 2,5, ak som to správne vyrátala. Tak sa spýtam, kde vidíte tie vaše mesta, Hlohovec, Trnavu, aj teda Piešťany a Považskú Bystricu na konci vašeho funkčného obdobia a myslíte si, že tie 4 roky sú dostatočné, aby sa, nemyslím všetko, ale aspoň to podstatné dalo začať na tom robiť a niektoré veci aj naozaj sa dotiahli do konca? Presne tak, dalo by sa začať za 4 roky, tak aby to fungovalo naozaj tak, ako si možno aj ľudia nepredstavujú mestami, ale tá realita je taká, že pokiaľ chcete naozaj dosiahnuť zmenu, ktorá bude viditeľná povedzme aj o generáciu alebo o 2 generácie, tých 8 rokov je holé minimum. Ale napríklad 8 rokov je pre moju psychiku maximum. Ja si neviem predstaviť ťahať to dlhšie pri tom, aby som sa nejakým spôsobom nezbláznil, alebo aby moje ja nejakým spôsobom nedegenerovalo. No, už je to tu. Takže kde vidím to mesto, ja hlavne potrebujem, aby aj keby niekto mal prísť po mne už o 4 roky, tak aby aj keby bol akokoľvek neschopný alebo deštruktívny, aby mal obrovské problémy zvrátiť ten pozitívny smer, na ktorý sa dúfam vydávame už teraz. To je dôležité, lebo raz keď sú procesy dobre rozbehnuté, potrebujete naozaj extrémne zlého človeka, aby ich nejakým spôsobom zvrátil. Ale zase poviem to, že tie 4 roky sú žalostne málo, lebo prvý rok zistujete, kde je sever, druhý rok začínate pripravovať strategické plánovanie a povedzme, že teraz sme v 2. roku, už vieme, čo by sme chceli doriešiť do roku 2018, povedzme, že ide o verejný priestor,
Teraz by sme rozbehli verejnú architektonickú súťaž, ktorá bude trvať od 3/4 do 1,5 roka podľa zložitosti. Máte výsledok architektonickej súťaže, na základe nej potrebujete nechať spraviť projekt. Takže verejné obstarávanie na projektanta, máte projektanta, x ďalších pochodov až po vysúťaženie toho zhotoviteľa a zistíte, že už je rok po ďalších voľbách. To znamená, že naozaj presne tak a potom budem veľmi smutný, teda bol by som. Dúfam, že sa to nestane, ale naozaj tie 4 roky pri strategických a koncepčných veciach sú dobré na to, aby sa veci naštartovali a cítite, že veci fungujú. Tých 8 je na to, aby ste urobili naozaj multigeneračný rozdiel, aby niekto mohol povedať, že áno, Bročka, Kollár alebo kdokoľvek pohli to mesto nejakým spôsobom dopredu. Peter to myslím, že časovo pomenoval presne na nejakú zásadnejšiu systémovú zmenu, minimálne tie 2 volebné obdobia sú naozaj potrebné, na druhej strane z hľadiska mentálneho zdravia sú zase asi aj maximum, to s ním absolútne súhlasím. A keď ste sa pýtali, že vlastne kde vidím ten Lohovec, Lohovec je už dneska podľa mňa akože veľmi dobré miesto pre život, akurát si ľudia celkom to neuvedomujú. Čiže ako my máme druhú najvyššiu priemernú mzdu v kraji po Trnave, o 100 eur vyššiu než v Piešťanoch. Nemáme problém s nezamestnanosťou, naopak firmy v Lohovci majú problém hľadať ľudí, rozširujú výrobu, nenájdu a tak ďalej. Lohovec je podľa mňa akurát taký veľký, aby sa tam dalo príjemne žiť, v peknom prostredí, máme závodský park, o rok budeme mať miesta v škôlkach pre všetky deti v Lohovci a tak ďalej. Čiže ja potrebujem urobiť zo pár takých viditeľných zmien, aby som dokázal ľudí presvedčiť, že sa žijú naozaj v dobrom meste a dobre sa im žije. Lebo problém je ten, že ľudia sú častokrát nespokojní len z princípu, akoby neužívajú si to, čo majú. A keď som prišiel, tak sme sa začali baviť o tom, že teraz je moderné baviť sa o koncepte, že smart city, inteligent mesto a tak ďalej. A nakoniec sme sa po nejakú roku a pol v debatách dostali k tomu, že to, k čomu sa chceme my dostať, je, že happy city. Ako nechcem, aby to znelo akoby nejako že velikársky, ale skrátka ideme o to, aby sme naozaj akoby boli mesto, kde sa dá žiť akoby, že spokojný život a ľudia to tak akoby vnímali a uverili tomu, že sa nemajú tak zle a nežijú v takom zlom meste, ako si myslia dnes, pretože už dnes si myslím, že je to relatívne príjemné mesto na život. Vy vždycky toto pozitívum tak znegujete. Vy teraz Happy City a Považská Bystrica? Ja myslím, že netreba sa bať budúcnosti a Považská Bystrica dostane práve to, čo si zaslúži. A to nemyslím nejak tak akože negatívne alebo tak, ale jednoducho tí voliči, ja mám ako hlbokú úctu k výsledkom volieb a k rozhodovaniu voličov, naozaj ich nepovažujem za nejaké škaredé slová. To aj v týchto voľbách bolo vidieť, že ľudia majú nejakú takú základnú racionalitu, vedia, komu neveria a jednoducho musí s tým potom ten politik niečo urobiť. Čiže toto vôbec ako nechcem hodnotiť. Z môjho pohľadu si myslím, že skôr či neskôr budú musieť prehliadnúť ten rozdiel medzi propagáciou alebo dokonca až propagandou a medzi realitou, čo sa v tom meste deje, aj pri porovnávaní s inými mestami. Problém je v tom, že u nás je taký veľký únik mladej generácie, že vlastne trošku nám tam mizne tá energia, ktorá práve tú skúsenosť zo zahraničia alebo z iných miest má. Takže uvidíme, bude tak, ako má byť, ale padlo tu niekoľko takých zaujímavých podnetov, že 4-ročné volebné obdobie a vzťah medzi zastupiteľstvom a primátorom. A o tomto by som chcel trošičku pohovoriť. A ešte možno obsadzovanie toho mestského úradu. Nám možno chýba v samospráve niečo obdobné, tak ako bola svojho času Nižňanského reforma verejnej správy alebo samosprávy, potom bola Plájová reforma štátnej ľudí, ktorí boli vlastne v štátnej službe, čiže úradníkov, a na to sa vytvoril úrad pre štátnu službu, ktorý sme museli vytvoriť, aby sme vyhoveli Európskej únii a ktorý sme okamžite zrušili, len čo sme v tej Európskej únii boli. Mne v podstate chýba nejaký taký naozaj systém profesionálnej prípravy samosprávnych úradníkov. Veľmi často je to na tej báze, že niekto má nejakého dobrého známeho, vybaví mu miesto a on sa nakoniec aj uchytí a naučí to robiť. Potom príde nový primátor, on už ho nevyhodí, lebo však už to robiť vie. Hej. Ale to sa mi nezdá byť akože celkom koncepčné. Čiže stojí tu ešte nejaká otázka profesionálnej prípravy ľudí do samosprávy a ich nejakého fixovania, nejakého stabilizovania, pretože ja
sa nečudujem, že tam nechcú ísť odborníci, pretože kto by chcel pracovať v podmienkach, že jeho život a osud bude závisieť od výsledku najbližších volieb po 4 roky. To jednoducho pôjde niekde do banky alebo pôjde do nejakej telekomunikačnej spoločnosti a jeho kariéra bude takto lineárne stúpať, až kým západná civilizácia neskrachuje. Ale v samospráve jednoducho vy môže byť vynikajúci odborník a čím ste lepšie, tým budete viac na odstrel. Sivé myšky niekde zalezené v kanceláriách, tieto vždycky prežijú, ale výrazní ľudia, ktorí majú svoj jasný názor, postavia sa starostovi, veľmi ľahko môžu skončiť, čiže to je naozaj demotivujúce prostredie a nejaká forma úradníckej definitívy alebo nejakého odpolitizovania toho úradníckeho stavu nám aj na tých magistrátoch určite veľmi chýba. Potom, čo sa týka vzťahu medzi zastupiteľstvom a primátorom, ten je veľmi nevyvážený, hoci vám tí poslanci môžu celkom liesť na nervy, ale tu na Združenie miest a obcí Slovenska, alebo tí primátori a starostovia, ktorí sú v ZMOSe, roky pomaličky a úspešne lobujú za to, aby stále viac a viac právomocí odrezávali zastupiteľstvám a stále viac a viac právomocí dostávali richtári. Čo ľudia chápu, lebo však on rozhoduje, ale realita je už taká, že prakticky poslanec je veľmi menšinová figurka a pokiaľ je ten primátor dostatočne machiavelistický hráč, tak on to zastupiteľstvo dokáže rozobrať. Bez ohľadu na politické strany, závislých, nezávislých, on si vytvorí tzv. Primátorskú väčšinu cez miesta v mestských firmách, cez zamestnávanie ľudí v školách, na úrade, cez miestne médiá a tak ďalej. Každý jednoducho po voľbách, deň po voľbách nastáva tá situácia, že on si jednoducho vyskladá z toho zastupiteľstva tých ľudí, ktorí budú za ňo hlasovať, pretože má v rukách strašne silné karty. Má v ruke úrad, mestské firmy, mestské médiá, to je veľmi silná hra. A oponovať mu z pozície poslanca, ktorý vie len to, čo si po večeroch stiahne z internetu, je absolútne nevyvážená hra. Teraz nehovorím o nejakých dehonestačných plátkoch. Keď chcete niekoho škandalizovať, tak vám nakreslí somárske uši a na to nepotrebuje čítať rozpočet. Rozumiete? Ale keď chcete čeliť profesionálnej práci ľudí, ktorí sú vedení k tomu, aby vás nejakým spôsobom trošku aj zaviedli, a vy na to máte večery po nociach a nemôžete vlastne nikoho na tom úrade ukolovať, je to veľmi, veľmi nevyrovnaná hra. Plus navyše, zoberte si, už som o tom dneska hovoril, v Národnej rade Slovenskej republiky opozícia má povedzme podpredsedov Národnej rady, vedie tie rokovania. Viete si predstaviť, že by rokovania Národnej rady viedol Robert Fico? To je veľa prča. A plus navyše nemusel by dodržiavať limit pre diskutujúceho, pretože to je situácia väčšiny slovenských samospráv. Konkrétne u nás Fico, čiže ten, ktorý u nás vedie rokovanie samosprávy, ukončí diskusiu a začne rozprávať. Ja mu to stopujem, rekord bol 40 minút. Na môj 10-minútový, a nie 7-minútový diskusný príspevok reagoval 40 minút vrátane čítania svojho volebného plagátiku. Pričom to ide na kamery a púšťa sa to ľuďom vlastne do káblového rozvodu, čiže aj to dosť sledujú. Potom mi hovoria, no ale ťa zotrel. Reku, ako myslíš? No veď si zostal ticho. Ale bol ukončený bod diskusia a v ďalšom bode, keby som chcel sa k tomu vrátiť, tak mi jednoducho vypne mikrofón, lebo som porušil rokovací poriadok. Rozumiete, to sú veci, ktoré bežný občan v podstate nevie dešifrovať a nemá mu ich ani nejak veľmi kto vysvetliť. A ešte k tomu štvoročnému obdobiu, ja tým skončím. Možno by stálo za úvahu inšpirovať sa, povedzme, niektorými vyspelejšími demokraciami, ktoré zistili, že zemetrasenie každé 4 roky na úplne všetkých stoličkách nie je to najlepšie, čo mestá a štáty potrebujú. Napríklad v USA sa volí každý rok a obmienia sa, povedzme, neviem, 20 alebo 30% toho poslaneckého zboru. Čiže tie politické strany a tí primátori a tak ďalej sú nútení viesť nepretržite volebnú kampaň. Nie, že prvý rok budem robiť nepopulárne opatrenia, druhý rok budeme robiť vízie a tretí, štvrtý rok už budeme robiť kampaň pred ďalšími voľbami. Jednoducho, ako náhle by nedošlo dňom volieb k úplnému odstaveniu, primátor padne, zastupiteľstvo sa úplne vymení, vaše rozbehnuté projekty, ja neviem, rekonštrukcia námestia, niekto úplne zhodí zo stola. Tomu sa dá zabrániť jednoducho tým, že sa volí každý rok a obmení sa čas toho poslaneckého zboru. V podstate nenájdete žiadny dôvod, prečo by to tak nemohlo byť. Ešte to môžete spojiť s nejakými miestnymi referendami. Čiže ja si myslím, že slovenská samospráva je... Nemali by sme ju brať, že je to tak, ako to je.
Pretože každý rok si tam ZMOS prepašuje, že už nemôže zastupiteľstvo voliť viceprimátorov. Už si tých viceprimátorov starosta dosádza sám. A zrazu tí poslanci už nemajú nikoho na tom úrade, ak si tam niekoho nedohodnú, kto by ich informoval a kto by za nich v podstate bojoval. Ja myslím, že už pomaly by sme mohli tú diskusiu aj ukončiť ešte záverom. Aha, no pýtala som sa pred chvíľočkou, či sú, ale keď sú, tak nech sa páči otázky, lebo už budeme diskusiu končiť, takže... Tak máte sa, že hlásiť, že sa odvážite o chvíľu, tak myslím si, že aj tak nikto asi. A ešte záverom teda otázka. Máme? No tu výzva nepriamo. Som Vladimír Špánik a som zo Združenia občanov Nezalobte Slovenska. Ja by som mal povedať na to, čo Juraj hovoril, že áno, my presne, toto je situácia, ktorú my monitorujeme, ale zase na druhej strane musím povedať presne, sme radi, že z aktivistov a že z ľudí, akí sú tu primátori, a preto som aj tu, že som sa chcel znova nechať utvrdiť a potvrdiť si to, že áno, toto je ten trend, ktorý aj my chceme. Lebo my zastupujeme ľudí, nešťastníkov, ktorí tu viac neboli spomínaní a presne aj z našich radov je mnoho aktivistov, ktorí boli úspešní v rôznych obecných zastupiteľstvách. Čiže ja nemám otázku, ja len chcem potvrdiť, áno, toto je realita, ktorú aj my vidíme, ale na druhej strane som veľmi rád, že môžem byť, a som svedkom toho, minimálne z tých dvoch, ale vrátane Piešťan, teda aj u vás, že sa bojuje a že sa to našlaplo trošku tým smerom, ako my tú víziu máme. Tí občania v tomto našom združení, ktorí sú nešťastní z niektorých samozpráv. Takže napriek tomu som optimista, aj keď ten stav je kritický. Ďakujem pekne. Ešte niekto má niečo? Ja myslím, že by sme mohli diskusiu aj pomaly ukončiť, ak teda už aj vy páni nemáte čo povedať, alebo možno by ste aj mali, ale zase by to bolo na dlho. Takže ja ďakujem všetkým, ktorí ste sem dnes prišli a ešte raz poviem, s kým sme diskutovali. Bol to pán primátor mesta Trnavy, pán Peter Bročka. Za mesto Hlohovec pán Miroslav Kolár, ďakujeme. Z Považskej Bystrice miestny poslanec Juraj Smatana. A za Piešťany Tomáš Vucovič. Ďakujem veľmi pekne.